Povedz tri slova, ktoré sa spájajú so slovom tlakový. O, tlak... Čo, počkaj, čo? Tlakový... Ruka! Merač tlakový... Čo to? Počkaj, čo? Ale ja som to ne... Prestan sa smiať. Zdravíčko dámy a páni, moje meno je Selassie a dneska vás vítam pri ďalšom pokračovaní z našej série Pravidlo 5 sekúnd. Dneska tu je so mnou Betka. Čaute ako vždy. Prvý ženský youtuberský host Lady Zika. Oh, yeah. Ja sa teším, že tu som s tebou. Tešíš sa? Áno, veľmi. To je super, som rád. Ste super, takže. Dajte like pre Lady Ziku. Stalo to iba 2000 eur, takže no. Pohode. Aj na budúce. OK, pravidlá sú ti jasné? Vieš, o čom je táto hra? Videla si nejaký diel? Videla som. Si vedomá toho, že prehráš? Ja chcem vyhrať. Zika chce strašne vyhrať a ja sa bojím, že zase vyhrá a to už bude štvrtá prehra po sebe. Ja sa bojím, že ty vyhráš. No ja musím vyhrať, musím vyhrať. Vymenuj tri činnosti, ktoré by si rozhodne nemala robiť vonku. Nemala by som plakať, tancovať, spievať. Aj tak to robím. A máme ešte jedno pravidlo, že nemôžeš mať ruku nad zvončekom. Ale nemám, ale... mala som. Dáme replay. Ale to... Vymenuj troch remeselníkov, alebo nejakých pracujúcich, ktorí vykonávajú svoju prácu u teba doma. Inštalatér... Ja mám trvý voda, on nemá, chápeš to? Ale ja som si to úplne predstavil, že u mňa, konkrétne u mňa, vieš, vôbec ma nenapadlo, že ja neviem, maliar a pokladač parkiet a... Prinášač vody, to si ty. Zas ako ukludíme sa, no. Povedz tri slova, ktoré sa spájajú so slovom tlakový. O, tlak... Čo, počkaj, čo? Tlakový... Ruka! Merač tlakový... Čo to? Počkaj, čo? Ale ja som to ne... Prestan sa smiať. No napríklad hrniec, alebo tak, vieš. No, Vymenuj tri dôvody, prečo tu dnes sedíš. Lebo točím video so Zikou, lebo som musel postriehať video s Evženom, alebo mám rád svoje štúdio! 4. Nie, počkaj, zasa tá ruka. Normálne, musíš ovládnuť svoju ruku. Dobre, lenže to je strašne ťažké, lebo ty chceš proste, počkaj. Dobre. Ja už budem brať ten zvonček, ja ho dám niekam sem. No ja si to nájdem, daj si ho na hlavu. Tri elektronické spotrebiče alebo nástrojenstvo, ktoré používaš v kúpeľni. Fen, žehlička, práčka. Tá ruka. Ty vole, zasa! Dobre, prepáč! Nemyslíte si o mne, že som takýto neinteligentný? Východ žije, všetci východňare tu píšte, podpora. Vymenuj tri filmy s vojnovou tematikou. Zachránite vojna Reina, Pearl Harbor a Dunkirk. Nekúchaj na body. Prečo? Nekúchaj na body. Ja tak jedným očkom, ja jedno oko budem kúkať na Ziku a druhým tam. Nemôžeš. Vymenuj tri výhovorky, ktoré povieš rodičom, ak si prišla neskoro od kamarátky. Tancovala som, spievala som v klube, bola som s kamoškou preč. Ty rada tancuješ a spievaš, áno, že? Áno. Spievaj, tlieskaj a snívaj, život si stále užívaj. Reklama za to ti nezaplatila. No inak ako toto na prome sme sa nedohodli. Ale... Poznáš tú pieseň? Čo to je za pieseň? Dobre, ja viem, že ju poznáš, ja ju nepoznám, pardon. Zavolal si Ziku do videa, nepoznaj song. Fuj na teba, fuj! Ale tak bol? Áno. No tak potom som vedel, že to je jej song. Vymenuj tri konkrétne fantasy postavy. Faun, Harry Potter a tá princezna, čo lietala v Petrovi Pánovi. Už bolo po, tak 5,92. Tinkerbell, jaká tak princezna? Sa, Tinkerbell. Víla. Žena vyhrá možno, ale nechce sa... Nemôže. Môže. Vymenuj tri druhy ovocia, ktoré nerastú na Slovensku. Citrón, paradajka, kiwi. Čo nie, paprika, čo nie, pomaraž. Dobre, stihla som to? Nie. A zase si mala ruku nad tým zvončekom. Ale tak ja ho môžem dať aj sem a ty sa takto natiahneš až do kamery. Ja som zrazu začala premýšľať nad zeleninou, ktorú mám rada. Vymenuj tri youtuberky, ktoré followuješ na Instagrame. Lady Zika a ostatné youtuberky asi aj nesledujem. Sledoval som kedysi Momu a Lucipuk, ale zrušil som im odber. Stop, už, kámo. Ja iba teba asi sledujem z youtuberiek, nesledujem žiadnu inú youtuberku. Počúvaj, bude rozstrel na konci, bude rozstrel a tam uvidí, že tam sa uvidí, kto je pravý hráč, hej? Pokračujeme. Zika, vymenuj troch youtuberov, s ktorými by si išla na rande. Luke Horns, Mikey Murphy, Miles Simon. To sú zahraniční dva youtuberi, ktorých milujem. Áno, ja som pripravený. Vymenuj tri hračky, ktoré si mal ako malý a teraz už ich ťažko zoženieš. Lego, taký hasiči, také malé Lego, potom toho Mončičaka, toho trola s takou hlavou.
to bolo aj viac, nie? Ne, ja som len veľa takov a s takým a veľa obkecu a skoro som na tom zhorel, ale skoro sa nepočíta. Vymenuj tri športy na zimnej olympiáde. Lyžovanie, korčulovanie a bežky. Stihla som? Nie. Dobre. Aj. Vymenuj tri obľúbené činnosti tvojho najlepšieho kamaráta. Fajčenie, spanie a jedenie. Zika, vymenuj tri trapasy, ktoré sa ti stali na strednej. Spadla som zo schodov, tancovala som zasa áno a spievala som zasa pred všetkými ľuďmi áno. Ale je to pravda. Áno, ja robím tieto činnosti, ale sú pravdivé naozaj. Vymenuj tri druhy ovocia. Spievanie, tancovanie. Ale naozaj som spadla zo schodov, vieš, aké to bolo? Nie. Strašné, všetci sa smiali. Aj ty si raz spadla zo schodov a dolamala si si nohu, že? A to bolo na chate. Vymenuj tri veci, ktorých sa najviac bojíš. Výšok, smrti a straty blízkeho. No, nebudem to komentovať, radšej lebo by som nie, prišiel o bod, ale... Lebo sa nebojíš výšok, že? Už nie. Bál som sa, ale už sa nebojím. Čo sa stalo? Skočil som v Las Vegas zo 300-metrovej budovy. Vymenuj tri pamiatky v Bratislave. Joj, Slavín, Bratislavský hrad a UFO. Dobre? No. Rozhodca je na pochybách, rozhodca je na pochybách, nevie, či to uzná. Či? Nie si na pochybách? Nechcete, no. To ešte toľko? Vymenuj tri veci, ktoré si najviac ceníš na druhých ľuďoch. Keď sú vďační, keď sú napomocní a keď nie sú falošní. Vymenuj tri pomenovania, ako by si nemal hovoriť svojmu súrodencovi. Ty debil, ty vlasač, ty chumaj. Čo? Veronka, mám ťa rada, nikdy ti tak nepoviem. Vážne. Ty vlasač, a veď vlasač, to je pohode. Ale čo? No. To nemusí s tým niekto slúžiť. Evžen, ty vlasač. Ale chlapcovi, ale dievčine. Práve, že to je kompliment, lebo keď má niekto dlhé, pekné vlasy, tak je to kompliment. Ale kedy? Však Paťo je vlasač. Povedz tri slovenské príslovia alebo porekadla. Komu sa nelení, tomu sa zelení, bez práce nešú koláče a kto druhému jamu kope, sa mu to nepadne. 5-10, no. Ona to neskoro stopla. Rozhodca mi nadržiava, prepáč. Dobre. Nie, nie! Už vyhrala si o jeden bod. Vážne? Čo, nie? Vážne? Oh my god, what the fuck? Oh my god, vážne? Keby som bol ticho, bol by rozstrel. Som triggered, lebo keby som bol ticho a nepovedal by som pravdu, tak som mohol mať bod a mohol byť rozstrel, lenže zase moja úprimnosť pokazila celú hru. Dáme rozstrel? Nie. Ženské slovo. OK, dáme páni, to bude všetko dnešné videjko. Ďakujem Betičke, že vymyslela super otázky. Nemáš za čo. Boli dobré, boli fakt dobré. Ďakujem Lady Zike, že tu bola, dúfam, že sa ti ľúbila táto minihra. Aj Betka, aj Lady Zika budú v popise videa. Díky moc, lajkujte, komentujte, doberajte a... Usmievajte sa. Big up.